Kľakovská dolina bola od pradávna spojená s drevom. Približovanie dreva z lesov na pílu do Žarnovice prešlo dlhým vývojom. Na začiatku 20. storočia tu vznikla lesná železnica a stala sa neodmysliteľnou súčasťou života v doline. Neprežila však nástup automobilovej dopravy a v roku 1966 bola jej prevádzka zastavená. Po ďalších 40 rokoch vznikol náučný chodník, pripomínajúci túto technickú pamiatku. Dnes vám priblížime, ako prebiehalo pozývanie na slávnostné otváranie tohoto chodníka a slávnosť samotná z 26. augusta 2006 bude predmetom ďalších našich relácií. Vyberte sa aj vy po stopách lesnej železničky. A čo vás čaká? Už nezabudnutelné zážitky, spomienky, veľa dobrých pocitov a dobrej zábavy, radosti v očiach detí. A ak vás pochytí hlad, žiadne strachy. Všetkého bude na dosah. Stačí prísť. Bude to krásny deň. Bližšie a vypočujte si verejný oznam. Je známe, že pred 40 rokmi bola lesná železnička, ktorá viedla od Žarnovice až na Pavlovú lúčku, zrušená. Roky po kľukatých kolajniciach za pravidelného klopkania kolies a syčania pary naťažko naložená zvážala drevo až na breh Hrona. Oh, no!
poštárka, no, tak vás bubluj. Povukám. Bubluj. Ďalšie tipy, vole, pále. To pí, aj víno vám donesie. Dajte si víno. Pred 40 rokmi bola lesná železnička, ktorá viedla od Žarnovice až na Pavlovú lúčku, zrušená. Roky po kľukatých kolajniciach. Ste vítaní dňa 26. augusta, to je v sobotu o 10. hodine v Hrabičove. Tu na Pílke je začiatok významného dňa. Sa zachová a bude pokračovať po náučnom chodníku, ktorý aj vašou prítomnosťou ožije. Nech sa páči, mikroregión Klakovská dolina sa teší na všetkých vás, milí župkovania. Pristúpte bližšie a vypočujte si verejný oznam. Je známe, že pred 40 rokmi bola lesná železnička, ktorá viedla od Žarnovice až na Pavlovú lúčku, zrušená. Roky po kľukatých kolajniciach za pravidelného klopkania kolies a syčania pary naťažko naložená zvážala drevo až na breh Hrona. Ľudia a drevo, oheň a kov. V tomto spojení sa prvý vlak lesnej železničky vydal za svojím prvým nákladom 1. októbra 1928. Pretieklo veľa vody, prešiel čas, prišla nová generácia, ale hlavne nadišiel čas oživiť ducha na tú dobu tejto vzácnej pomocníčky pri práci s drevom. Nuž všetci obyvatelia Hrabičova, ste vítaní dňa 26. augusta, to je v sobotu o 10. hodine. Na Pílke je začiatok významného dňa. Významného asi toľko, ako bol 1. október v 28. Buďte aj vy tvorcami historického okamihu a nebudete banovať.
Vyberte sa aj vy po stopách lesnej železničky. A čo vás čaká? Nož nezabudnutelné zážitky, spomienky, veľa dobrých pocitov a dobrej zábavy, radosti v očiach detí a ak vás pochytí hlad, žiadne strachy. Všetkého bude nadostať. Stačí prísť. Bude to krásny deň, ktorý sa začne v Hrabičove o 10. hodine kultúrnym programom speváckých zborov, dychovky. Dozviete sa viac o železničke a o jej znovuzrodení otvorením náučného chodníka. Nechajte sa previesť železničkou z Hrabičova do Ostrého Grúňa, kde o 13. hodine začínajú vystúpenia, súťaže, vozenie na koňoch, detské hry, súťaže pre deti a dospelých, country bál do vyčerpania. A na záver milé prekvapenie v podobe repeťáckych pesničiek v kultúrnom dome v Hrabičove o 19. hodine v podaní spevákov z Turca, kde sme začali, aj skončíme. Vo štvrtok 24. augusta 2006, krátko po poludní, zaznel na námestí v Žarnovici spev v sprievode harmoniky a bubnovanie. Na známosť sa dávalo, že ubehlo 40 rokov, ako bola zrušená lesná železnica zo Žarnovice na Pavlovú Lúčku a Megovú v horách pod Vtáčnikom. A že v sobotu 26. augusta 2006 so začiatkom o 10. hodine sa v Hrabičove na Pílke začnú pri tejto príležitosti oslavy pod titulom Po stopách lesnej železnice Kľakovskou dolinou. Skromná skupina pokračovala potom na ďalších miestach v Žarnovici, v Žarnovickej Hute, v Horných Hámroch a vo všetkých obciach Kľakovskej doliny od Žubkova po Kľak. Pozývanie sa konalo v režii Františka Priehodu, bývalého ochotníckeho herca z divadla pri pekárni a vtedy už obyvateľa obce Hrabičov. Sám plnil úlohu bubeníka a prizval si k tomu spevákov zo skupiny Sekera zo Žiaru nad Hronom a zo súboru Dolinka z Voznice. Aj vy ste pozvaní k sledovaniu záznamu, respektíve jeho prvej časti z otvorenia náučného chodníka po stopách lesnej železnice Kľakovskou dolinou, čo pripravujeme do vysielania o týždeň. Takéto pesničky. Dneska spievajú. Za pravidelného klopkania kolie, za sičania pary, naťažko naložená zvážala drevo až na breh Hrona. Oh,
pretieklo veľa vody, prešiel čas, prišla nová generácia, ale hlavne nadišiel čas oživiť ducha na tú dobu tejto vzácnej pomocníčky pri práci s...